Prichádza ďalší zástupca, v tomto prípade triedy 8. Len pre vašu informáciu, jeho superom bude práve Tomáš Konečný a Miroslav Molčan, ktorý naznačil, že má akési pri... Pošlime ich teda na trať, pretože aj táto dvojica predviedla krásne výsledky v predchádzajúcich súťažiach. Ja len pripomeniem, ale nebudem to naťahovať, máme za sebou dve súťaže. Rally Eger v Maďarsku, krásny Prešov a teraz nádherné Topoľčany. A teraz, priateľi... Tam je ona. Ďalšia. Thank you.
V tejto chvíli Juraj Kessy, Pavol Helmeci, Seat Leon TDI v triede 8, druhé miesto, takže svojich súperov tu mali pred chvíľočkou na rampe, ale takisto v tomto prípade nebudeme vyhlasovať, pretože mám pocit, že aj títo páni si včera vychutnali nejaké tie problémiky.
Takže v súčte dní štartové číslo 22 reprezentujú L Racing Team na Seate Leon TDI, jednom z mála vozidiel s dízlovým pohonom.